Zdravím vás. Tak dokumenty, ktoré budeme potrebovať ku refinancovaniu pri hypotékach, sú to úverová záložná zmluva, ktoré ak máte dva originály, môžeme použiť jeden. Ak nie, tak robíme kópiu z úverovej a zo záložnej zmluvy. Buď to spravíte vy, alebo keď prídem ja, tak to spravím ja. Znalecký posudok, ak je starší ako 1 rok, tak potrebujeme aktuálne fotky. Robíme ich podľa znaleckého posudku, ako sú v posudku, tak to isto ich fotím. Buď to tiež urobíte vy, alebo to spravím ja. Ak chceme zlúčiť aj spotrebné úvery, tak potrebujeme aj od nich kópie zmluv a ďalej už len potrebujeme naplánovať to, že kedy sa stretneme a v ktorom meste, aby som si to ja vedel tiež naplánovať dopredu a nenechávať to na poslednú chvíľu, radšej ísť už do procesu skôr. Príklad pri nových veciach alebo nových hypotékach, ak by sme potrebovali nastavovať príjem alebo by ste potrebovali navýšiť, tak lepšie začať komunikáciu skôr, ako to nechávať na poslednú chvíľu, alebo že sa rozhodnete vy, že si to nastavíte nejak, lebo vo väčšinou prípadách to býva tak, že to proste nie je nastavené OK a potom s tým máme ťažkosti aj vy a ja. Jednoduchý refinanc teraz je úplne jednoducho. Vieme bez dokladovania príjmu ísť ešte plus 2000 naviac. Ide mi to ľahko, takže je to proste rýchly proces, ktorý vieme veľmi rýchlo vyriešiť, takže je to teraz na vás. Kľudne mi napíšte alebo mi zavolajte a dohodneme si najprv hovor a ak v tom bude zmysel, tak pôjdeme aj ďalej. Čo sa týka poistenia týchto vecí, budeme to riešiť tiež priebežne, lebo aj s tým mám také skúsenosti rôzne a o tom vám poviem potom osobne. To je všetko. Pekný deň, majte sa.